Mi to počíta, ja to do toľko neviem. 10. 20. Ja si tam hodinky najslovám. 40. Všetko si dáš. Nech to tam ne? 50. Z každej strany môžem stať, ne? Takže dráhe číslo 8 nám finišuje borec. Ukludni, ukludni. Podporte ho potleskom, už má len pár behov. A už je celý čas. Trasie sa mi kamera. Dráha číslo 2, máme tam rozhodcu. Jozef Korupský. Rovnomerné ten podubák. Dráha číslo 2, a dýchaj. za chvíľu príde rozhodca. A dráha číslo 8, William Hudzik. Máme ho? Ďakujem. Super. No, tlieskaj si. Poď do rytmu, poď. Poď, Miško, strácaš na mňa 20, ale nevadí, poď. Dve minútky. Dýchaj, dýchaj, dýchaj. Keď vás pekne poprosím, že by ste zošli dole, môžem vás poprosiť, že by ste mohli ísť ďalej. Za číslo? 59. Dýchaj, dýchaj, Mišo, dýchaj. Chceš dvakrát? Dobrý? Poď, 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 poď. Dýchaj. Práve mi kulko, hej, aby som sa vedel ešte. To sme my, chlapci z mladosti, poď. Takže, ako som už hovoril, súťaž nám graduje. Vidíme borcov, ako páchajú aj so zvyšujúcimi číslami sa nám pracujú časy na jednotlivých stanovišťach. Samozrejme, že vás pozývame do bufetu a bude nasledovať aj sponsor. Poď, dýchaj, dýchaj, dobre to je. Iba? Ten boj už kedy ide? Ono 70 až. 70, to je zajtra, poď. Poď, dobre to je, poď, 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 poď. Ja keby si volal rebríny zapretý, poď. Dráha číslo 4 sa nám uvoľnila, takže poprosím zástupcu svietne. Mišo, rob, mrznú mi ruky, poď. Poď ešte 10, poď, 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 a už to je tvoje. Mark Bernard. Tak, super, super, super. Už budú len disciplíny, ktoré máš rád, poď.
ešte jeden. Nech za čo vidíme. Daj. Dobre, poď. Vyhraj sa s tým. A ne, že prehmáš. Konečne niečo, čo sa môže vydýchať. Rýchaj. Pekne. Takže ak sa nám uvoľní ďalšia dráha, poprosím Miroslava Gore, číslo 64, číslo 65, Radoslav Ivan, 66, Peter Tošovský, Poď. 68, Andrej Varga. Ja som jeho tréner. Poď, Miško, poď. Petra by bola na teba hrdá, poď. Koľko má? Poď. Spýtaj sa, či má práva, ty vole. Máte práva? Dobre. Poď. Dobre ide. 20. Tak a máme v cieli ďalšie. Poď, to je ono. Pekne, jo. Poď, ešte 20, poď. Takže sa nám uvoľnila dráha číslo 10. Poprosím Miroslav Gorel, číslo 64. A číslo 65 Radoslav Ivan, to bude dráha číslo 9. A Miroslav Gorel, dráha číslo 10. Deviatke budem asi tam. Hej, prídem za tebou. Poď, Mišo, poď. Dobre, poď. Krásny prechod, poď. Vystri sa hore. Tak, 1, 2, 3. Vystri sa, 4, tak. Piče. Vystri to, Mišo. Nepočítal mu asi 4 opakovania. Neprepol nový hore, no. Poď, Mika, poď. Dýchaj. Poď, dýchaj, rovnomerne, super. Poď, Miško, poď. Angličaky. Poď, Mišo, poď.
Radšej stovke, tu 800 dáš, poď. Poď, Michal. Poď, tu máme víťaza, dávaj. Kameraman. Poď. Za 10 sekúnd, 11. Poď. Poď, Miško. Poď. Súťaž pomaly, ale iste vrcholí. Raz sme to išli. Rád by som prečítal sponzorov, len jak si nemám podklady. V každom prípade GTBL.sk, cestovná kancelária Tinctur, ktorá venovala zájazd Poď, Vičo. 11:30, poď. Zatiaľ tam není konkurencia. Poď. Crossfitový klub, kaderníctvo a Poď. salon, kadernícky, Bratislava Monarch, Poď. americký futbal, 3D Fitness, Dream Factory. Poď, švihaj to. To sú všetko firmy, ktoré podporili možno skvelé podujatie a firma Bodywork, takisto Admiral Moreska. Hoď to dole, trhy, buchni. To je ono, poď. Prečo nepokrčíš nohy, Mišku? Určite tí najlepší sú aj nejaké tie ceny, ktoré sponzori venovali do súťaže. Výborne, poď. Poď, Mišo, poď. To je ono. Poď. Poď. Rytmus chyť, poď. Charitatívna akcia, Daj mu. ktorej výťažok bude venovaný pre Poď. špeciálnej školy. Poď. Ešte 7, poď. Ak nájdete nejaké drobné, kľudne ich venujte. Pozrite sa, Poď do kolien. Poď, je za víťazstvo, poď. čo schovávate pred Poď, to je ono. Kameraman, pozor, dráhy. Dávaj, pozor, on teraz vypáli. Poď. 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 Teraz pridaj. Poď, 4, poď. Teraz pridaj. Poď, to je 800 v Bystrici. Poď. Poď, 6, Nenehaj to. Poď, Mišo, poď, dáme. 7, poď. 100 sekundy. 8, poď. Poď. 9, poď. Ujď. Poď. Čas. 13:38. Takže máme v cieli číslo 13:37. časy Borec to nevíde vyklúsať, že podal v skvelom čase. Uvoľnilo sa vám týmto pádom. Poprosím Peter Tošovský s číslom 66. Máme tu Petra. Tepi. Dýchaj. Ako? Ťažko. Tie pneumatiky boli trošku priebané, ale Technika do piči. to je... To už potom A vidíš, pri 10. si to, ale nie, pri 10. chytil tú techniku. Kvôli technike som to dojebal. Na tie výstupy na lavičku? Lavička, to bola pičovina, tam mu 5 neuznala si. Koľko tepeš? 1,85. Počkaj, ešte chcem telo vidieť. To vypni. Poď to vybehať, Miško.